to berieme v podstate na seba, tú zodpovednosť, nakoľko to robíme dlho, takže ja toto viem na 100% povedať. Na tomto pozemku sa dá pripojiť dom na inžinierské siete a dá sa tu postaviť dom typu takého a takého. To už viem povedať na základe toho, čo mi počul z toho obecného úradu. Aké informácie ešte človek nájde o tom pozemku, tej územno-plánovacej informácii? Čo sa týka samotnej žiadosti, napíše sa stručná žiadosť na príslušný obecný úrad. Tá žiadosť obsahuje vlastne jednoduché 2-3 vety. Žiadam o územno-plánovaciu informáciu pozemku, ešte tam že za účelom stavania rodinného domu a oni do tých 30 dní sa mi vyjadria, ako je možné na tom pozemku stávať, za akých podmienok, či je v územnom pláne. Podľa tej územno-plánovacej informácie v podstate je to informácia, kde už ja viem, že či na tom pozemku môžem stavať a potom, že aký dom tam môžem stavať. Napasujeme v podstate na ten pozemok rodinný dom, ktorý teda, aby splnili kritéria zase, či chcú bungalov, či chcú poschodový dom, ako chcú široký dom kvôli šírke pozemku, veľmi dôležitá vec, siete, ako sú pripravené pri pozemku, čo sa týka napojenia na inžinierské siete. Je tam toho viacej týchto vecí a je to vlastne aj zodpovednosť, kedy to zadá. Tak pre mňa v podstate je veľká zodpovednosť povedať, na základe toho, že už by ten pozemok išiel kupovať, tak nemôže sa stať jednoducho, že ho kúpi a na tom pozemku sa nedá stavať. To by bola veľká chyba. Stalo sa to stále, že keď kúpi pozemok, ktorý dostatočne nepreverí a nakoniec je nepoužiteľný ten pozemok. Takže vy viete klientovi pomôcť celým tým procesom overenia toho, že či ten pozemok je vhodný na stavbu. No my to